Trnave pribudne niekoľko stojisk polopodzemných kontajnerov na komunálny a triedený odpad. Na sídlisku prednádražie umiestnia moderné nádoby na odpad na uliciach Čajkovského, Mozartová, Tajovského, Gejza Dusíka, Jána Botu, Lomonosovová a Bedřicha Smetanu. Tento rok máme na realizáciu polopodzemných kontajnerov vyčlenenú sumu zhruba 712 tisíc eur. Spravili sme už polopodzemné kontajnery na sídlisku Družba a v rámci jednotlivých etáb robíme aj prednádražie. Vstupná investícia na vybudovanie moderného stoiska je vyššia ako pri bežných kontajneroch. Avšak treba brať do úvahy pridanú hodnotu týchto stoisk, ktorou je menšia priestorová náročnosť, čistota či ekologický aspekt. Našou víziou je mať vymenené tie pôvodné staré kontajnerové stojiska za tieto moderné spolopodzemnými kontajnermi v rámci celej Trnavy. Postupujeme koncepčne po jednotlivých sídliskách. Postupne by sme chceli dokončiť aj sídlisko Linčianska na budúci rok. Výstavbu moderných kontajnerov vo veľkej miere obmedzuje existencia energetických sietí, parkovacích miest či prístupnosť techniky v lokalite. Mesto sa ale snaží vybrať najlepšiu možnú lokalitu. Vďaka čiastočnému zapusteniu do zeme majú polopodzemné kontajnery väčšiu kapacitu v porovnaní s klasickými 1100-litrovými smetnými nádobami, pritom sú priestorovo menej náročné. Všetky polopodzemné kontajnery majú senzory naplnenia, čo nám umožňuje efektívne riadiť systém zvozu. To znamená, že vozidlo ide iba k plným kontajnerom a tým sa znižuje uhlíková stopa. A to je tiež jedna z najvýznamnejších výhod polopodzemných kontajnerov. Polopodzemné kontajnery vyriešia problém s potkanmi, neporiadkom a so zápachom. To, ako budú vyzerať o niekoľko rokov, záleží na Trnaučanoch, či svoj odpad budú hádzať mimo stoisk alebo budú separovať. Rebeka Ryšková, Mestská televízia Trnava.